Ty si to najkrajšie z najkrajšieho, čo mi život priniesol. To ty si vystrelil ten šíp lásky, čo mi srdce zasiahol. Ty si človek, ktorý ma vždy chápe, možno preto nám tom obidvom tak dobre klape. Rišo je ten najlepší brat, pretože je jediný. No moja dcera je úžasná. Je to môj život, pre ktorý žijem. Richard a Ervína, ste rozhodnutí žiť v úprimnej láske a vo vzájomnej úcte po celý život? Áno. Áno.